Milí tretiaci, dobrý deň. Volám sa Anna Petrášová. Aj dnes budeme mať hodinu matematiky. Na dnešnej hodine budeme spracovať meranie objemu kvapalín a meranie času. Pripravíme si zošit, ceruzku, farebné ceruzky, gumičku a dobrú náladu. A môžeme štartovať. Meranie objemu kvapalín. Kvapalina nemá stály tvar a zaberá priestor nádoby, v ktorej sa nachádza. Objem kvapaliny je množstvo kvapaliny, ktorá sa môže mesiť do nádoby. Keď odídeme do obchodu kúpiť si tovar, ideme si kúpiť olej, mliečko, vodičku, ako si budeme prosiť? Budeme si pýtať, dajte mi 1 kg oleja alebo 1 kg mlieka, vody. Alebo meter mlieka? Nie. Budeme si pýtať 1 liter oleja, 1 liter alebo 2 litre mlieka a tak ďalej. Na obrázku máme niekoľko predmetov, v ktorých sa nachádzajú kvapaliny. Vidíme, tu máme v tejto tu, tu sa nachádza olej, máme tu šťavu, a môžu byť aj druhé kvapaliny. Jednotka na meranie objemu kvapalín je liter. Jeden liter sa označuje s písmenkom L a je to množstvo kvapaliny, ktorú obsahuje kocka s hranou 1 decimeter. Znamená, vidíme tu kocku, ktorá má hrany 10 cm, znamená dĺžka, výška, šírka a 10 cm to je vlastne 1 decimeter. Znamená, do tejto kocky sa mesí 1 liter nejakej kvapaliny. Jednotka pre objem kvapalín 10 krát menšie od litra je deciliter. Znamená, je toto menšia jednotka ako liter. Označujeme ju DL a 1 liter má 10 decilitrov. Na 1 liter má 10 decilitrov. Jednotka pre objem kvapalín 100 krát menšie od litra a 10 krát menšie od decilitra je centiliter. Znamená centiliter a označuje sa CL. Nasledovná 1 liter má 100 centilitrov. Nasledovná jednotka pre objem kvapalín, ktorá je 1000 krát menšie od litra a 100 krát menšie od centilitra a 10 krát menšie od decilitra je mililiter. Označuje sa ml. Písmenka znamená značkou ml. 1 liter má 10 decilitrov, 100 centilitrov a 1000 mililitrov. Toto, čo sme napočítali, sú znamená jednotky, ktoré sú menšie ako liter. A to je deciliter, centiliter a mililiter. Okrem menších jednotiek máme aj väčšie. A jednotka pre objem, ktorá je väčšia ako, ako liter a 100 krát je väčšia. Jednotka pre objem kvapalín 100 krát väčšia od litra je hektoliter a označuje sa značkou HL. 1 hektoliter má 100 litrov, znamená v tomto súdku by sa mohlo nachádzať tých 100 litrov alebo 1 hektoliter. Zopakujeme si ešte raz. Jednotky pre objem kvapalín, znamená 1 liter má 10 decilitrov, 100 centilitrov, 1000 mililitrov a 1 hektoliter, 100 litrov. 1 deciliter má 10 centilitrov a 100 mililitrov a 1 centiliter má 10 mililitrov. Máme tu aj nádoby, znamená, že by mohol byť 1 centiliter, 1 deciliter a v tomto tetrapaku mliečko sa nachádza 1 litra. Ako premieniame jednotky miery? Máme tu 6 hektolitrov, 47 litrov. Ako to premeníme na litre?
pomognieme si a premieniame. Ak vieme, že 1 hektoliter, ak 1 hektoliter má 100 litrov, to znamená, že 6 hektolitrov zapíšeme ako 6 krát 100 litrov, pričítame týchto 47 litrov a dostaneme, že je to 647 litrov. Nasledovná úloha 4 decilitre, 3 centilitre. Ako to zmeníme na centilitre? Znovu pochádzame od toho, hľadíme. 1 deciliter, že má 10 centilitrov. A môžeme si to pomohnúť, takže si zapíšeme 4 krát 10 centilitrov a pričítame tieto 3 centilitre a dostaneme, že je to 43 centilitre. Nasledovná úloha 5 litrov, koľko bude decilitrov? Tiež hľadíme, 1 liter má 10 decilitrov, znamená 5 krát 10 sa rovná 50 decilitrov. Ešte jedna úloha. 3 litre, 8 decilitrov, 9 centilitrov. Popremieniame. Hľadíme, koľko 1 litra má. Keďže je tu najmenšia jednotka centilitra, tak si to zmeníme všetko na centilitre. Hľadíme, koľko 1 litra má centilitrov. 1 litra má 100 centilitrov, tak si to zapíšeme. 3 krát 100 centilitrov, taktiež premeníme 8 decilitrov na centilitre a môžeme si to označiť alebo zapísať, pomohnúť. 8 krát 10 centilitrov, pričítame týchto 9 centilitrov a dostaneme, že je to 389 centilitrov. Máme prvú úlohu, aby sme si precvičili, nech vidíme, čo sme si zapamätali. Pred nami prepíšeme si to, znamená 5 litrov, koľko je to decilitrov, 800 litrov, koľko je to hektolitrov, 40 decilitrov, koľko je to centilitrov, 456 litrov, koľko je to hektolitrov aj litrov, 5 hektolitrov, 48 litrov, koľko je to litrov, 150 decilitrov, koľko je to litrov, 9 hektolitrov, koľko je to litrov, 500 mililitrov, koľko je to decilitrov, 2 decilitre, 9 centilitrov a 4 mililitre, koľko je to mililitrov, 270 mililitrov, koľko je to centilitrov. Prepíšeme si to, porozmýšľame a ideme to urobiť. Aby nám bolo ľahšie, my si môžeme pripraviť aj pomôcku a premieňať. Počkáme chvíľočku. No, mám nádej, že ste to urobili. Ak nie, urobíme to spoločne a nech vidíme. 5 litrov. Hľadíme 1 liter má koľko decilitrov? Znamená 1 liter má 10 decilitrov, znamená bude to 5 krát 10, tak je to 50 decilitrov. 800 litrov, koľko je to hektolitrov? Pozrieme, 1 hektoliter má 100 litrov. Máme 800 litrov, to znamená, že je 8 hektolitrov. Nasledovný riadok. 40 decilitrov, koľko je to centilitrov? Znovu pozrieme, 1 deciliter má 10 centilitrov, alebo 10 centilitrov, že je to vlastne 1 deciliter, tak 40 decilitrov bude to vlastne 400 centilitrov. 456 litrov, koľko je to hektolitrov a koľko litrov? Ak 1 hektoliter má 100 litrov, znamená, že tu budú 4 hektolitre a 56 litrov. Nasledovný riadok. 5 hektolitrov, 48 litrov, koľko je to litrov? Znovu
Pripomenieme, že 1 hektoliter má 100 litrov, znamená 5 hektolitrov, je to 500 litrov, pričítame 48 litrov a dostaneme, že je to 548 litrov. 150 decilitrov, koľko je to litrov? Ak liter má 10 decilitrov, znamená, že to bude 15 litrov, podelili sme s desiatimi. 9 hektolitrov, 1 hektoliter má 100 litrov, znamená, že je to 900 litrov. 500 mililitrov, koľko bude decilitrov? 5 decilitrov. 2 decilitre, 9 centilitrov, 4 mililitre, koľko je to mililitrov? Znamená, všetko popremieneme, znovu hľadíme, pomáhame si. Deciliter, hľadíme, koľko má mililitrov. Keď to popremieneme, dostaneme, že je to 294 mililitre. Aj posledný riadok, 270 mililitrov, koľko je to centilitrov? 1 centiliter má 10 mililitrov, takže to bude 27 centilitrov. Ideme na nasledovnú úlohu. Pospájaj šípkami. Z ľavej strany máme úlohy a na prvej strane máme riešenia. Treba nájsť, čo s čím spojiť. Nech sa páči, za chvíľočku. Počkáme. A znovu môžeme si pomôcť. Pripravíme si pomôcku a môžeme premieňať, sčítovať, pospájať najsprávny výsledok. Ideme radom. Prvá úloha. Prvý riadok 35 decilitrov plus 65 decilitrov. To bude 100 decilitrov. Máme tu niekde 100 decilitrov? Nemáme. Urobíme čo? Premeníme 100 decilitrov. Je to vlastne 10 litrov. Nasledovná úloha 90 centilitrov minus 48 centilitrov. Očítame. Koľko je to? Je to 42 centilitre. Máme niekde 42 centilitre? Sledujeme. Nemáme. Tak pokúsime sa premeniť na mililitre a dostaneme, že je to 420 mililitrov. Znamená 42 centilitre, že sú 420 mililitre. Nasledovný riadok 42 litre plus 58 litrov je koľko? Je 100 litrov. Máme niekde 100 litrov? Nemáme, tak sa pokúsime premeniť a dostaneme, že je to 1 hektoliter. 100 litrov je 1 hektoliter. Aj zostal nám posledný riadok 7 hektolitrov minus 4 hektolitre, že sú 3 hektolitre a premeníme ich do litrov, dostaneme, že je to 300 litrov. Ak niekto pochybil, opraví si to a môžeme pokračovať ďalej. Nasledovná úloha je slovná a znie. Koľko pohárov objemu 2 decilitrov plných vody potrebujeme, aby sme naplnili džbán objemu 3 litre? Znamená, máme tu džbán, do ktorého sa mestí objem 3 litre. Otázka je, koľko potrebujeme takýchto pohárov, ktorý má objem 2 decilitre, aby sme naplnili tento jeden džbán. Porozmýšľame a zapíšeme. Pomáhame si vždy, premieniame, zapíšeme si to, aby nám bolo ľahšie. Počkáme chvíľočku. Porozmýšľame, zapíšeme a vypočítame. No mám nádej, že ste to urobili. Tak,
si zapišeme 1 liter ma 10 decilitrov. Mi máme tu 3 litre, premeníme to na decilitre, znamená 3 litre sa rovná 30 decilitrov. A keďže máme 30 decilitrov a máme pohár objemu 2 decilitrov, podelíme to a dostaneme výsledok 15. Dávať pozor, píšeme merné jednotky, znamená, to nesmieme zabudnúť. A tu máme 15, prečo tu nemáme mernú jednotku? Pretože je to počet pohárov. Znamená 30 decilitrov podelené 2 decilitrom, znamená potrebné je 15 pohárov a odpoveď bude, že potrebujeme 15 pohárov objemu 2 decilitrov. Môžeme pokračovať ďalej. No, keďže tu spomíname vodičku, vieme, že voda je veľmi významná, vlastne patrí medzi základné podmienky života a predpokladá sa, že je potrebné denne vypiť do 2 litry vody. Znamená, potrebné je čím viac piť vody. Nasledovná úloha. Mama išla na nákupy a keď prišla domov, priniesla nasledovný tovar. Znamená, priniesla to všetko z predajne. Koľko je tu litrov spolu? Vidíme, mama tu kúpila jogurt. V každom jogurte má objem 2 decilitre. Pozrime, koľko je tu tých pohárikov. Máme tu šťavu, ktorá má objem 2 litrov, tiež nasledovná. Myslím, že je to šťava 1 liter. Nasledovný tovar 1 liter aj posledný 2 litre. Nech vidíme, koľko je tu spolu litrov. No, mám nádej, že ste to urobili a zapíšeme to takto. Keďže máme 5 nádob s objemom 2 decilitry, zapíšeme to 5 krát 2 decilitre a pričítujeme 2 litre plus 1 litra plus 1 litra plus 2 litre. Vynásobíme 5 krát, znamená dávať pozor. Poradie matematických operácií, máme tu násobenie a sčitovanie. Znamená, násobenie má prednosť nad sčitovaním. 5 krát 2 decilitre sa rovná 10 decilitrov. A znovu toto všetko prepíšeme. Keďže nemôžeme decilitre sčítať s litrami, tak si týchto 10 decilitrov premeníme. A 10 decilitrov je 1 litra. Tak si to zapíšeme, znamená ako 1 litra a znovu si to všetko prepíšeme a nakoniec to sčítame a dostaneme, že je to spolu 7 litrov. Znamená, aj odpoveď máme, záväzne píšeme pri slovných úlohách odpoveď, že to je spolu 7 litrov. Môžeme pokračovať ďalej. Nasleduje nám meranie času. Jednotky na meranie času, ktoré už poznáme, znamená, už sme sa stretali s nimi, sú hodina, ktorá má 60 minút. Hodina sa označuje písmenkom H, H a minúty sa zapisujú min. Jeden deň má 24 hodín, jeden týždeň má 7 dní. Vieme, ktoré sú to dni? Jeden týždeň, ktoré má dni? Áno, je to pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, sobota aj nedeľa. Jeden rok má 12 mesiacov a 12 mesiacov má 365 alebo 366 dní, ak je priestupný rok. A priestupný rok je každý štvrtý, vtedy február má 29 dní. Čas sa meria prístrojom, ktorý nazývame hodiny. Znamená, vidíme tu rôzne tvary hodín. Máme tu náramkové, vidíme tu tieto presýpacie, digitálne, taký budíček. Ktoré z týchto hodín vás ráno zobúdzajú? Ja myslím, že je to mobil, že sa už menej používajú hodiny, ale
niekto ešte používa. Prvé inštrumenty na meranie času boli slnečné hodiny, sviečkové hodiny, vodné hodiny a presýpacie hodiny. Slnečné hodiny znamená, za pomoci slnka určovali čas, za pomoci sviečky, vodné aj za tieto presýpacie, ktoré sa aj dnes ešte používajú niekde. Máme tu hneď aj úlohu. Pozri nasledovné obrázky. Napíš, koľko je hodín na znázornených obrázkoch. Nech si najprv zopakujeme. Pozrieme, tu máme hodiny, ale nie sú očíslované. Vidíme tu zelené čiaročky a červené čiaročky, aj dve ručičky. Tieto zelené čiaročky nám označujú minúty a červené nám označujú, znamená, tu by boli čísla zapísané, by boli hodiny. Každá táto čiaročka nám označuje po 5 minút, znamená 5 minút, 10 minút, 15 minút a tak do konca, kým neprídeme po túto čiaročku, znamená, povedali sme, že jedna hodina má 60 minút. Máme malú ručičku, veľkú ručičku, znamená malá ukazuje hodiny a veľká nám ukazuje minúty. Vaša úloha je popod napísať, koľko je hodín, ale vidíme, pod týmito hodinami máme, píše 3 hodiny aj 15 hodín. Na 3 hodiny to je čas, ktorý prebieha, ktorý je predpoludní a máme 15 hodín, je to čas popoludní. Nech vidíme na týchto hodinách, koľko je tu hodín. Predpoludním bolo by to 6 hodín 55 minút a popoludní bolo by to 18 hodín 55 minút. Máme nasledovné hodiny. Nevidíme. Predpoludním bolo by to 10 hodín 25 minút a popoludní bolo by to 22 hodiny 25 minút. Nasledovné hodiny predpoludním 9 hodín 10 minút a popoludní by to bolo 21 hodina a 10 minút. A máme ešte posledné hodiny. Znamená, predpoludním by to bolo 10 hodín 50 minút a popoludní 22 hodiny 50 minút. Okrem hodine, minúte, máme aj menšiu jednotku ako minúta a je to sekunda. Znamená, menšia jednotka na meranie času ako minúta je sekunda, ktorá sa označuje písmenkom S. Tu máme zapísané, že jedna minúta má 60 sekúnd. Vyplňte nasledovné tabuľky tak, aby počet hodín zodpovedal počtu minút. Znamená, v hornom riadku máme hodiny a dolu máme vyjadriť minúty. Povedali sme, že jedna hodina má 60 minút. Tak 3 hodiny, znamená, to je 180 minút. 4 hodiny budú 240 minút. 5 hodín 300 minút. 6 hodín 360. 7 hodín bude 420. 8 hodín bude 480, 9 hodín bude 540 a 10 hodín je to 600 minút. Nasledovnú tabuľku máme vyplniť tak, aby počet dní zodpovedal počtu hodín. Máme dni, 5, 3 aj 6 dní a popod máme hodiny. Jeden deň má koľko hodín? Áno, máte pravdu, jeden deň má 24 hodín, keď vynásobíme číslom 5, dostaneme, že je to 120 hodín. 3 dni bude 72 hodín, aj 6 dní bude 144 hodín. Máme ešte jednu tabuľku, ktorej máme
Dopisać znamená počet sekund, aby zodpovedal počtu minút. Máme hore minúty, dolu sú sekundy. Znovu si zopakujeme, že jedna minúta má 60 sekúnd a premieňame. Znamená 5 krát 60 je 300, 3 minúty bude 180 sekúnd a 6 minút bude 360 sekúnd. Znamená, jedna minúta má 60 sekúnd a násobíme. Môžeme pokračovať ďalej. Nasledovnú úlohu. Na čiari napíš chýbajúce čísla. 2 minúty sa rovná koľko sekúnd? 5 minút sa rovná koľko sekúnd? 7 minút koľko je to sekúnd? Jedna polovica hodiny koľko je to minút? Koľko minút je 180 sekúnd? Koľko hodín je 180 minút? Koľko minút je 480 sekúnd? A koľko je jedna štvrtina hodiny? Koľko je to minút? Nech sa páči. No, mám nádej, že sme urobili. Ak nie, urobíme to spolu. A ideme vidieť, koľko vynášajú. Vynáša 2 minúty. 2 minúty znamená sa rovná 120 sekúnd. 5 minút je 300 sekúnd. 7 minút je 420 sekúnd. Ako učíme polovicu hodiny? Tieto zlomky sme sa vlani už učili, znamená jednu polovicu, jednu štvrtinu, to sme sa vlani učili. Znamená jedna polovica, je to vlastne pola z hodiny. Delíme to, znamená hodinu delíme číslom 2, počet minút, znamená delíme číslom 2, dostaneme, že je to 30 minút. Znamená 60 sme podelili z dvoma a dostali sme 30 minút. Koľko minút sa rovná 180 sekúnd? Keď vieme, že jedna minúta má 60 sekúnd, znamená 180 sekúnd, potom bude 3 minúty. 180 minút, koľko je to hodín? Sú to 3 hodiny. 480 sekúnd, koľko je to minút? Je to 8 minút. A znovu máme tu zlomok, vlastne koľko je jedna štvrtina hodiny. Znamená 60 minút, podelíme s číslom 4 a dostaneme, že je to 15 minút. Ak máme niekde chybičku, poprávame si a môžeme pokračovať ďalej. Nasledovná jednotka na meranie času je rok. Jeden rok má 12 mesiacov. Máme tu tabuľku, v ktorej už máme niektoré mesiace vypísané, aj počet dní pre niektoré mesiace. Znamená, potrebné je dopísať alebo mesiac, alebo počet dní. Vidíme, že sú očíslované od 1 do čísla 12. Znamená, že tie mesiace majú svoje poradie. Január je prvý mesiac v roku a má 31 deň. Nevidíme, ktorý je nasledovný mesiac v roku. Alebo druhý porade. Je to mesiac, február, ktorý... Prečo tu píše 28 a 29? Február má 28 dní a už sme tam spomenuli, že každý priestupný rok, február má 29 dní a každý priestupný rok je po 4 rokoch. Nasledovný tretí mesiac v roku je marec, ktorý má 31 deň. Štvrtý mesiac po rade je apríl a apríl má 30 dní. Nasledovný mesiac, piatý po rade, je máj, ktorý má 31 deň. Šiestý poradie je jún a má 30 dní. Siedmy poradie mesiac je júl, ktorý má 31 deň.
8 i avgust, a ma 31 djenj. 9 mjesec v roku je september, a ma 30 dni. 10 je oktober, ktorý má 31 djenj. 11 je november, a ma 30 dni. A i posljedni mjesec v roku je december, ktorý má 31 djenj. Znamená, vidíme, máme tu 12 mjesecov, a tie mjesece nemaju isti počet dni. Niektore maju 31 djenj, niektore, februar ma 28, a ostatne maju po 30 dni. Aby sme si ljakše zapametali, ktorý mjesec ma koliko dni, možeme si pomognuć pomocou pesći. Znamená, priložime si pesće jednu u druhej, a vidíme, keď si tak položíme pesće jednu u druhej, že máme tu také konce, končiariky alebo kopce, a pomedzi každý kopec sa nachádza dolinka. Znamená, vidíme kopčeky. Na každom tom kopčeku je 31 deň. Takže počítame. Začíname, znamená január, február, marec, apríl, maj, jún, júl, august, september, oktober, november, december. Znamená, a tak najľakšie učíme, ktorý mesiac má koľko dní. Znamená január 31, február vieme, že má 28 alebo 29, marec 31, apríl 30, maj 31, jún 30, júl 31, nasleduje nám august 31, september 30, oktober 31, november 30, aj december 31. Znamená, za pomoci tých kopčekov môžeme určiť počet dní v mesiacoch. To nám je taká malá pomôcka. Ešte nech si len povieme, že toto, znamená, toto je, tu vidíme, že rok má 12 mesiacov, ale chcela som ešte napomenúť, že my máme kalendárny rok, ale máme aj školský rok, ktorý začína od... Vlastne, kedy začíname chodiť do školy? Do školy začíname chodiť v septembri, a koniec vyučovacieho školského roku sa nám končí v júni. Znamená, je to školský kalendár. Začína od septembra a vyučovací je do... V júni sa končí, ale školský kalendár trvá do 31. augusta. To ste sa u škole Adama učili, spomínali, nech si len zopakujeme. Običajný rok má 365 dní. Priestupný rok má 366 dní a priestupný rok je každý štvrtý rok. Vtedy február má 29 dní. Jednotka na meranie času väčšia od roka sú 10 ročie a 100 ročie. Same slovo nám už hovorí 10 ročie, to znamená, že je to časový úsek, ktorý trvá 10 rokov. A 100 ročie znamená, že je časový úsek, ktorý trvá 100 rokov. 10 ročiami a 100 ročiami meriame dlhé časové obdobia. Jedno 10 ročie má 10 rokov a jedno 100 ročie má 100 rokov. Máme tu jednu úlohu. Nech vidíme, koľko rokov majú 3 10 ročia, 8 10 ročí, 7 10 ročí, 2 100 ročia, 5 100 ročí, aj 10 100 ročí. Zopakujeme si najprv, koľko má jedno 10 ročie, jedno 100 ročie, a počítame úlohy. Počkáme trošku. No, môžeme si to skontrolovať. Ak sme neurobili, urobíme to spoločne. Nech vidíme, 3 10 ročia je 30 rokov, 8 10 ročí je 80 rokov, 7 10 ročí je 70 rokov, 200 ročia
200 rokov, 5 storočí je 500 rokov a 10 storočí bude 1000 rokov. Po opravame si, ak sme pochybili. Ak je všetko v poriadku, môžeme pokračovať na nasledovnú úlohu. Slovná úloha. Autobus vyštartoval o 16:45. Jazda trvala 3:30. Kedy prišiel do cieľa? Znamená, vidíme, autobus vyštartoval o 16:45. Cestoval, jazda trvala 3:30. Kedy prišiel do cieľa? Zapíšeme to a vypočítame. No, nech vidíme, ako sme to zapísali. Sčítame. K 16:45 pričítame tieto 3:30. Znamená, sčítujeme hodiny s hodinami a minúty s minútami. A dostaneme, že je to 19:75. Čo teraz máme tu? 75 minút. Týchto 75 minút premeníme na hodiny a dostaneme 19 hodín plus 1 hodina plus 15 minút. Aj dostali sme výsledok 20 hodín aj 15 minút. Znamená, autobus do cieľa prišiel o 20:15. Dávať pozor, čo s čím sčítujeme. Môžeme pokračovať ďalej. A prišli sme ku koncu. Zopakujeme si učivo, čo sme my to dnes robili, čo sme sa naučili, nacvičili. Jednotka na meranie objemu kvapaliny je liter. Označujeme ho L. Menšie jednotky ako liter sú deciliter, centiliter a mililiter. 1 liter má 10 decilitrov, 100 centilitrov a 1000 mililitrov. 1 deciliter má 10 centilitrov, 100 mililitrov. A 1 centiliter má 10 mililitrov. To boli menšie jednotky. A väčšia jednotka ako liter je hektoliter. Označuje sa HL. A 1 hektoliter má 100 litrov. Zostalo nám zopakovať aj meranie času. Tu sme si povedali, že 1 minúta má 60 sekúnd, znamená, minúta sa označuje min a sekundy označujeme s písmenkom s. Povedali sme si, že rok má 365 dní a voláme ho obyčajný rok, alebo má 366 dní a je to priestupný rok. Priestupný je každý štvrtý rok. Povedali sme si aj väčšie jednotky miery pre čas, a to je 10 ročie, ktoré trvá 10 rokov, aj 100 ročie, ktoré trvá 100 rokov. Znamená, to je to, čo sme dnes robili. Milí žiaci, to by bolo všetko na dnes. Vidíme sa na nasledovnej hodine. Dovidenia.